Pre ukážku vytvorenie plochy pomocou rotácie alebo vytiahnutia si najprv vložíme nový súradnicový systém a nakreslíme si profil budúceho objektu, ktorý chceme orotovať alebo vytiahnuť. Pre názornú ukážku si vytvorím bočný profil nejakej nádoby. Používam pritom základné nástroje, ako je čiara alebo krivka. Po nakreslení tohto profilu je potrebné z neho vytvoriť uzavretú krivku. Spravím to tak, že stlačím Alt a kliknem na spodnú čiaru. Vytvorí sa mi uzavretá krivka. Ďalej kliknem na plochy. Dôležité pri rotovaní je určiť si, okolo ktorej osy sa bude rotovať. Zvolíme Y a klikneme na ikonku rotácie. Celý profil sa orotuje okolo tejto Y osy. Vznikne nám takáto nádoba. V prípade vytiahnutia si zvolíme os Z, do ktorej sa prepneme a klikneme na ikonku vytiahnutie. Vytiahnutú plochu môžeme editovať na výšku alebo dvojklikom sa nám otvorí editačné okno. Môžeme tu zadať hodnotu pre výšku alebo uhol, o ktorý je plocha vytiahnutá. V prípade zadania minusovej hodnoty sa nám vytvorí uhol do opačnej strany. Takisto môžeme definovať aj v zápornej osi vytiahnutie. Takýmto spôsobom pomerne jednoducho vytvoríme plochu, ktorú by sme iným spôsobom vytvárali veľmi komplikovane.